Vďaka médiám a informačným technológiám je multitasking stále viac rozširujúcim sa fenoménom. Pojem multitasking vo všeobecnosti možno chápať ako vykonávanie viacerých úloh, aktivít alebo činností súčasne. Typickým príkladom je telefonovanie počas vedenia motorového vozidla. Multitasking je však iba mýtus. Človek nedokáže vykonávať viac aktivít naraz a v skutočnosti medzi nimi prepína. Nie je možné, aby človek sledoval televíziu a zároveň čítal knihu. V tomto prípade človek svoju pozornosť prepína z knihy na televíziu a späť. Kvôli tomu sa pojem multitasking často nahrádza pojmami ako switch tasking, task switching alebo serial tasking. Vykonávanie multitaskingu je veľmi obľúbené medzi študentmi v rámci vzdelávacieho procesu. Častý je tzv. Mediálny multitasking. Ten počíta s aspoň jednou aktivitou spojenou s využívaním určitého média. Typickým príkladom je četovanie na sociálnych sieťach počas učenia sa alebo sledovanie online videí počas počúvania prednášky. Je dokázané, že multitasking má na vzdelávanie veľa negatívnych vplyvov. Ak sa učíme bez multitaskingu, v našom mozgu je aktívny hypokampus, ktorý je zodpovedný za spracovanie, ukladanie a vyvolávanie informácií. Počas vykonávania multitaskingu však táto časť mozgu aktívna nie je a je zapojené striatum. To je zodpovedné za schopnosť učiť sa nové zručnosti. Počas multitaskingu sa teda človek učí veľmi neefektívne. Multitasking počas učenia spôsobuje aj problémy s pozornosťou a ťažkí multitaskery sa nechajú ľahko vyrušiť okolitými podnetmi. Multitasking má tiež negatívny dopad na organizovanie a zapamätávanie informácií, oberá o čas, kvalita práce je nižšia, klesá aj kreativita a môže spôsobovať stres. Existujú však aj pozitívne vplyvy. Počúvanie určitého typu hudby dokáže niektorým ľuďom pomôcť koncentrovať sa na primárnu aktivitu. Odborníci sa však zhodujú, že negatíva prevládajú nad pozitívami a v procese vzdelávania sa treba multitaskingu vyhýbať. Ako sa teda učiť efektívne bez multitaskingu? Odpoveďou je single tasking. Single tasking, teda vykonávanie iba jednej činnosti, znamená nerušené sústredenie sa iba na jedinú aktivitu. V prvom rade je potrebné si vytýčiť ciele. Motivujúci cieľ dokáže posilniť vytrvalosť potrebnú pri učení. Doprajte si napríklad po 3 hodinách intenzívneho učenia menšiu odmenu vo forme obľúbeného jedla alebo posedenia s priateľmi v obľúbenom podniku. Obzvlášť pri veľkej dávke učenia je vhodné si učivo rozvrhnúť a vytvoriť si harmonogram. Okrem rozvrhnutia času získate aj užitočný prehľad o tom, čo všetko je potrebné sa ešte naučiť, prípadne k čomu sa vrátiť neskôr a podobne. Veľmi dôležité sú prestávky počas učenia sa pre udržanie si koncentrácie. Pri duševnej práci sa sústredenie človeka po určitom čase zhoršuje. Ideálna je krátka prestávka po každých 15 minútach a jedna dlhšia prestávka po hodine učenia. Učte sa na mieste, kde vás nebude nič rušiť. Vyrušenie totiž spôsobí, že posledné zapamätané poznatky zabudnete. Malo by to byť prostredie tiché, v ktorom sa človek cíti príjemne. Nezabúdajte, že pre efektívne učenie sa je potrebné dodržiavať aj pitný režim, jesť rozumne a mať dostatočný a kvalitný spánok. Existuje množstvo stratégií pre rýchle a efektívne učenie sa. V závere videa je uvedená literatúra, ktorá sa týmto stratégiám venuje. A nezabúdajte, že vykonávanie multitaskingu vám môže učenie alebo práca zabrať až o 40 až 50% času viac.